Dalo nám to chvíľu zabrať, kým sa nám podarilo nájsť bezplatnú aplikáciu tohoto charakteru a takejto kvality. SYS Lite je typický systémový manažér poskytujúci všetky potrebné informácie o aktuálnej prevádzke systému vášho iOS zariadenia. Ide o Lite, teda bezplatnú verziu aplikácie SYS Activity Manager. Ponúka informácie o momentálne využitej pamäti RAM, o všetkých bežiacich aplikáciách a procesoch, o ktorých ani netušíte, pretože bežia na pozadí. Takisto poteší pekný prehľad o spotrebe batérie, rovnako ako množstvo tipov na predĺženie jej životnosti. SYS Lite ponúka rovnako aj integrovaný test rýchlosti mobilného pripojenia či informácie o MAC a IP adrese vášho iPhoneu pripojeného na internet. V našich očiach ide pravdepodobne o najlepšiu bezplatnú aplikáciu pre správu systému iOS.